Nad naším údolím, kde žijeme, bývame a hospodárime, sa týči Jankov vršok. Pamätné miesto. Bývalo tu aj sídlo partizánskej brigády. Občas sa tu schádzame. Naši otcovia majú na čo vzpomínať, o čom rozprávať. Ako bolo, ako je. V jednom sa však zhodnú. Škoda, že sa spoločne nehospodárilo už pred 50 rokmi. Boli by sme sa menej nadreli a boli by sme viac užili. Pre náš kraj, pre naše hospodárenie boli typické ovocné sady. Od dôb, čo sa pamätá. Starý sad sa s dnešným nedá porovnať. Rovnako ako staré domy. Vtedy sa hospodárilo a žilo inak. Ťažšie, s väčšou drinou, s väčším rizikom. Lepšie sa spomína na príjemné veci. Keď sa varil lekvár z vyzretých sladkých sliviek, muselo sa u toho sedieť celý deň a celú noc a niekedy i dlhšie. Dávať pozor, aby lekvár neprihorel. Kúriť, miešať, pasírovať. Bolo pritom veselo. Alebo keď sa chodilo s čuhiarským vozom. Taký voz to nebol len dopravný prostriedok, ale obchodný stánok so všetkým vybavený a taktiež na dlhé noci nocľažisko pre obchodníka. Dnes, keď sa čuhiarský voz dá dohromady, je to muzejný kúsok a atrakcia pre deti. Kedysi, keď sa sušilo ovocie, jablká, hrušky, slivky, v takýchto sušiarniach na bukových polenách, voz sa kopcom naložil sušeným ovocím a chodilo sa predávať až k Budapešti a na Moravu. Je dobré na tieto veci nezabúdať, aby to deti v skutočnosti videli a ochutnali. Starý život poznajú len z rozprávania, pokiaľ sa im pravda chce počúvať. Až čierno-bielých fotografií. Dnešná história začínala po februári 1948. V 49. vzniklo v Dolných Vesteniciach prvé družstvo. Nebola to cesta ľahká. Pôda bola rozdrobená, mechanizácia takmer žiadna. V roku 1977 sa okolité družstvá zlúčili v jednotné roľnícke družstvo Mier. Predsedom bol zvolený inžinier Rudolf Masár. Za 30 rokov socializácie sa výroba zvýšila viac než dvojnásobne. Teraz obhospodarujeme 2200 hektárov poľnohospodárskej pôdy po oboch stranách rieky Nitrica, od údolnej nivy až do vysokých svahov. Hospodárime spolu v nitrianských Sučanoch, v Nitrici, kde sa spojili Račice a Dvorníky, v Horných Vesteniciach pod Malebným kostolíkom a v Dolných Vesteniciach, kde je sídlo JRD. Je to zem, ktorá prináša úžitok i problémy. Napríklad lom na kvalitný omietkový materiál pridáva na tvorbe prostriedkov, ktoré vkladáme do zúrodnenia pôdy. Na druhej strane je tu susedstvo, ktoré poľnohospodársku výrobu poškodzuje.
Závažná je taktiež náchylnosť pôd na svahoch erózií, ktorá v minulosti prinášala značné straty. Z toho bolo nutné vychádzať a robiť tak, aby sa pôdy využilo čo najlepšie. Jednoducho organizovať územie podľa vedeckých poznatkov a v súlade s veľkorysými možnosťami, ktoré dáva socialistická veľkovýroba. Základom bola úprava údolnej nivy. Tok Nitrice bol v veľkých etapách regulovaný a zo zamokrených pôd sa získala kvalitná pôda. Regulácia postupuje plánovite proti toku rieky. Nížina bude celá určená k hospodáreniu na ornej pôde a svahy budú využité pre typickú kultúru nášho kraja, pre ovocné sady. Ich výmera oproti dnešnej sa zvýši viac než dvojnásobne. Takisto objekty živočíšnej výroby budú koncentrované a špecializované. Počíta sa so zrušením niektorých objektov a zároveň s budovaním fariem pre odchov mladého dobytka v Dolných Vesteniciach a prechov ošípaných v Nitrici pre dojnice v Sučani. Starý potok romantických chlapčenských hier i ničivých povodní už skoro zmizol. Na hornom toku v okolí štátnej cesty pracujú buldozéry a bagre. Hlbia nové koryto. Spevňujú sa brehy a odvodňuje pôda. Bolo vybudovaných už niekoľko desiatok objektov, ktoré zadržia i najväčšie povodne a sú zároveň zdrojom vody pre zavlažovanie. Vybudované objekty sa postupne opäť začleňujú do prírodnej scenérie. Dolu pod Vestenicami končia úpravy toku čistiacou stanicou, ktorá vracia rieke opäť čistú vodu. Na regulácii Nitrice naväzuje systém protieróznych kanálov chrániacich pôdu v sadoch. Sady sa budujú podľa nových projektov na širokých terasách, vhodných i pre obrábanie ťažkou mechanizáciou. Sady sú pýchou a bohatstvom vestenického družstva. Na súvislých plochách sú vysádzané tisícky višní, čerešní a jabloní kvalitných odrôd. Každú jar obklopuje údolie more bielých a ružových kvetov. O sady je potrebné nepretržite sa starať, kypriť pôdu, zbavovať ju buriny, chrániť stromy postrekmi proti chorobám a škodcom, hnojiť a vykonávať rez. Vyplatí sa investovať do moderných strojov, ako je napríklad tento hĺbkový zaorávač, ktorý dopravuje hnojivo priamo ku koreňovému systému. Keď sady kvitnú, sú pracovníci, ktorí sa o ne starajú v pohotovosti vodne v noci. Ranné mrazy by mohli zničiť celú snahu a vynaložené úsilie. Preto sa na úsvite zapaľujú ochranné ohne, sady sa zadymujú. Človek vybudoval veľké plochy sadov, aké príroda nepoznala. A je si vedomý, že by príroda
vlastnými sílami na ne nestačila. Do sadov sa vozia včelstvá, aby ani jediný kvietok nezostal neopelený. Z iniciatívy pracovníkov JRD Mier bola založená komplexná racionalizačná brigáda, cieľom ktorej je zabezpečiť výrobu kvalitného ovocia. Spolupracujú v nej odborníci z projektových ústavov, pestovatelia a výskumníci zo Slovenska, Čiech i z Poľska. Leto zatiaľ pokračuje, zavlažované kultúry rýchlo rastú. A pôda začína dávať prvú úrodu. Na zbere zemiakov sa okrem pracovníkov družstva zúčastňuje i školská mládež. Budúci hospodári sa učia poznávať prácu vlastnými rukami. Na zelené lány lucerky, ktorá sa pestuje v družstve na 200 hektároch, vychádzajú zberacie linky. Priebežne počas celej vegetácie zberajú zelenú hmotu a zásobujú ňou živočíšnu výrobu. Deň za dňom schádzajú po cestách z porastov viacročných krmovín traktory. Časť produkcie lucerky je určená pre sušičku. V Dolných Vesteniciach bola vybudovaná skutočne moderná linka na výrobu tvarovaných krmív a výrobu úsuškov, ktorá má v budúcnosti pokryť celú spotrebu živočíšnej výroby. Siláže sa v JRD vyrobí ročne 2450 tón. Surovinou pre ňu je kvalitná, zelená silážna kukurica. A pokiaľ to počasie a ročné obdobie dovolí, dávajú polia to najcennejšie. Čerstvé zelené krmivo priamo do výkrmní a maštalí. Družstvo sa dôraznejšie špecializuje na chov mladého dobytka a výrobu mlieka. Súčasný stav 1500 kusov hovedzieho dobytka sa behom 5 až 7 rokov zvýši až na 2000 kusov. Mlieko dodávajú 2 dvory dojníc. Ročne 1 460 000 litrov a produkcia sa má zvýšiť o 10%. Pekné výsledky dosahujú ošetrovatelia vo výkrme. Priemerný prírastok u hovedzieho dobytka dosahuje 91 dekagramov, u ošípaných 62 dekagramov na kus a deň. V posledných týždňoch júna začínajú zberové práce. Úrodu dávajú aj extenzívne sady s vysokými, dnes už netypickými kmeňmi a korunami. Bolo by však nerozumné likvidovať ich skôr, než im prejde vek plodnosti. Tak tu ešte môžeme vidieť oberačku po starom.
Namáhavú prácu odstraňujú intenzívne sady, v ktorých sú tvarované nízkokmenné stromy. Vyššiu potrebu sezónnych pracovných síl vedenie družstva plánovite zaisťuje brigádnickými výpomocami, letnou aktivitou študentskej mládeže. Leto 80. roku nebolo príliš priaznivé. Napriek tomu bola obratá celá úroda čerešní a višní v objeme 87 tón. Toto leto bolo na žatvu skúpe, ale nakoniec slnečné počasie dalo úrodu dozrieť. Kvalita zrna sa ukázala sľubná a tak predseda mohol dať pokyn, ideme. Od skorého rána, zároveň s východom slnka, vychádzajú kombajny a ďalšia žatevná technika. Všetko sa koncentruje do zberu obilia a žatevných prác. Výsledok obetavej práce všetkých bol na dobrej úrovni. U pšenice bol dosiahnutý priemerný výnos 4,54 tón, u jačmeňa 4,68 tón z hektára. Celkom sa zobralo 2325 tón obilia. Dobrým výnosom prispel zber každého stebla z okrajových pozemkov, úvratí ťažko dostupných. Uprostred žatvy prišla do družstva vzrušujúca správa. Nad Vesenicami zakrúžil vrtuľník a z neho vystúpila nečakaná a vzácna návšteva. Delegácia stranických a vládnych predstaviteľov Slovenskej socialistickej republiky na čele s členmi UVKSČ a UVKSS, predsedom vlády Petrom Colotkom a predsedom Národnej rady Williamom Šaldovičom. Privítalo ich predstavenstvo družstva. Predseda družstva mohol delegáciu informovať o dobrých priebežných výsledkoch žatvy. Väčšina družstevníkov potom privítala vzácnych hostí priamo na poliach, tam, kde pracovali. Straníckí a vládni predstavitelia hovorili s pracovníkmi a boli to rozhovory zo srdca, o robote, ako hospodári s hospodármi. Žatva je jedným z hlavných merítok úspechov celoročnej práce. A to nie len pracovníkov na poliach, ale i celoročnej prípravy, dodržiavania zásad agrotechniky, výživy a chemickej ochrany, organizátorskej riadiacej činnosti vedenia družstva, komunistov, vôbec práce všetkých družstevníkov. Ako inak sa mohla skončiť návšteva Vier de Mier, než prehliadkou ovocných sadov a besedou so sadármi. Predpoklady k úspešnej výrobe dáva i rozumná sociálna politika. V družstve bola vybudovaná rada služieb a zariadení starostlivosti o pracujúcich. V
V administratívnej budove je zariadená jedáleň pre družstevníkov. O 240 stravníkov sa vzorne stará personál kuchyne. Pripravujú raňajky, obedy i večere a myslím, že zo stravníkov sa ani jeden nesťažoval na kvalitu jedla, ani na milú a rýchlu obsluhu. A to už sa stavia nová, ešte lepšie vybavená jedáleň a kuchyňa. V sociálnej budove sú pracovníkom k dispozícii dobre vybavené šatne, sprchy so žiaducím komfortom. Sú tu pekne vybavené izby na prechodné ubytovanie so všetkým potrebným k odpočinku, oddychu alebo i k štúdiu. Družstvo investuje 100 000 čiastky i do výstavby nových bytov. Behom roka 1980 bolo odovzdané do užívania 17 nových bytov. Sedemnáct ďalších rodín bude bývať moderne na vysokej úrovni. Bude to trvať len veľmi krátku dobu, čo sa holé miestnosti nových bytov zmenia v útulné domovy. Aké by to bolo zrovnanie s tými starými domčekami, ktoré sa stávajú, pokiaľ sa zachovali, len turistickou atrakciou. Nové byty boli postavené v minulých rokoch nielen vo Vesteniciach, ale i v Nitrici a Sučanoch. O deti, ktoré už nenosia mamičky v náručí a ktoré ešte nechodia do školy, sa starajú v materských školách. I tu bolo za pomoci družstva a zložiek Národného frontu odvedené kus práce. S príchodom jesene začína pre naše družstvo druhá žatva. Zber jablk. Dodávajú sa pre trh i pre spracovanie v konzervárni. V roku 1980 ich bolo 448 tón. Až budú o 3 roky rodiť všetky sady, bude to približne 2000 tón ovocia. Významná časť úrody sa skladuje priamo u nás v Dolných Vesteniciach, v klimatizovanom sklade, kde vydrží dlho, svieže, až do budúceho roku. Či sú to Jonatánky, Golden Delicious, Matkino, Sheracox, Spartan, Ontario či iné. A teraz už je čas na oslavu, už je čas na dožinky.
Všetko obilie je pod strechou, slama tiež, polia sú podmietnuté. Je čas zhodnotiť, ako sa hospodárilo a odkrojiť prvý krajec chleba z novej úrody. Chutí? Pravda, že chutí. Je z vlastnej práce. A predseda môže s oprávnenou hrdosťou poťažkať dožinkový veniec. Je poriadne ťažký, chlapský. A aby sa tak úprimne a poctivo dala osláviť i úroda budúceho roka a ďalších rokov, práca sa nezastaví. Už teraz sa pracuje na budúcich úrodách. Aby raz, možno o mnoho rokov, bolo na čo vspomínať.